Kto bol Carl Jung? Carl Jung bol švajčiarsky psychiater a zakladateľ analytickej psychológie. Bol žiakom Sigmunda Freuda, no ich cesty sa neskôr rozišli, pretože Jung išiel hlbšie do oblasti symbolov, nevedomia a duchovného rozmeru človeka. Celý život skúmal, čo sa deje v ľudskej psychike v momentoch krízy, zmeny a vnútorného prerodu. Nezaujímalo ho, ako človeka opraviť. Zaujímalo ho, ako človek môže pochopiť, kým v skutočnosti je. Opísal proces, ktorý nazval individuácia. Cestu, na ktorej človek prestáva žiť podľa očakávaní sveta a začína žiť v súlade so svojím vnútrom. A práve tento proces veľmi presne vysvetľuje, prečo má niekto v určitom období pocit, že sa mu rozpadá život. Keď sa mu v skutočnosti rodí nový, keď odchádza starý život. Podľa Carla Junga existuje v živote človeka obdobie, ktoré si väčšina ľudí vysvetlí úplne nesprávne. Obdobie, keď máš pocit, že sa ti rozpadá život, že strácaš smer, že už nie si tým, kým si bol. Jung by povedal, neodchádza tvoj život, odchádza stará verzia teba. A tento proces nazval individuácia a má veľmi konkrétne prejavy. Možno ich práve teraz prežívaš. Veci, ktoré ťa kedysi tešili, ťa zrazu nechávajú prázdnym. Predstav si ženu, ktorá roky milovala svoju prácu. Bola spoľahlivá, výkonná, obdivovaná. Jedného rána sedí v aute pred budovou, drží volant, pozerá pred seba a nedokáže vystúpiť. Nie je chorá, nie je unavená, len cíti vetu. Ja tu už nepatrím. Nie preto, že práca je zlá, ale preto, že rola, ktorú hrala, sa naplnila. Persona, maska, ktorú nosíme, aby sme zapadli, sa začína rozpadať. A keď padá maska, je to zvláštny pocit. Nevieš, kto si bez nej. Objaví sa chaos, emócie, ktorým nerozumieš. Muž, ktorý bol celý život pokojný, zrazu cíti hnev, úzkosť, nepokoj. Rodina mu hovorí, zmenil si sa. Áno. Pretože vychádza na povrch to, čo roky potláčal, aby mohol byť prijatý. Jung to nazýval stretnutie s tieňou. Nie je to zhoršenie. Je to pravda, ktorá už nechce byť skrytá. A toto je fáza, keď si ľudia myslia, že s nimi niečo nie je v poriadku. Sny sa stanú silnejšími, náhody začnú mať význam, synchronicity. Žena začne snívať opakujúci sa sen, všíma si symboly, zvláštne súvislosti, ako keby si ňou život komunikoval. Jung by povedal, keď ego stíchne, self začne hovoriť jazykom symbolov. Začneš cítiť, že si vedený. Potreba byť sám. Človek, ktorý miloval spoločnosť, zrazu odmieta pozvania. Nechce hluk, nechce rozhovory, chce ticho, les, samotu. Nie preto, že by nemal rád ľudí, ale preto, že prvýkrát počúva seba. Vzťahy sa menia. Niektorí ľudia prirodzene odchádzajú, niektorí prichádzajú. Rozhovory nejdú, vzniká vzdialenosť. Nie je to zrada. Len už nie si ten istý človek, na ktorého boli zvyknutí. Prestávaš znášať pretvárku. Usmievať sa, keď to necítiš, je zrazu fyzicky nepríjemné. Hovoriť veci, ktoré nie sú pravda, ťa vyčerpáva. Objaví sa silná potreba žiť pravdivo. A tu si väčšina ľudí myslí, že sa im zručil život, ale Jung by povedal niečo iné. Toto nie je kríza, toto je znovuzrodenie. Rozpadá sa to, čím si nikdy nebol a rodí sa to, kým si vždy bol. Možno sa v tomto spoznávaš. Možno máš pocit, že strácaš istoty, ľudí, smer a bojíš sa, že si zlyhal. Podľa Junga je toto moment, keď sa prvýkrát prestávaš snažiť byť tým, kým si mal byť a začína sa stávať tým, kým naozaj si. Toto obdobie je tiché vo vnútri, ale navonok môže byť veľmi hlučné, pretože zmena neprichádza potichu. Zmena prichádza s tvojím hnevom, s nepochopením okolia, s odporom ľudí, ktorí boli zvyknutí na tvoju starú verziu. A práve toto je znak, že sa naozaj meníš. Nepotrebuješ sa zrýchliť. Nepotrebuješ mať plán. Potrebuješ si dovoliť tým prejsť.
Pretože starý život odchádza nie preto, že by si zlyhal, ale preto, že už je pre teba malý. Zmena bolí, je hlasná, niekedy nepríjemná, ale je pravdivá. Dôveruj tomu. Ak sa toto deje, si na ceste. Na ceste k sebe.